Predseda Prešovského samosprávneho kraja Peter Chudík absolvoval prvú oficiálnu návštevu mesta Poprad po komunálnych voľbách. So súčasným primátorom Jozefom Švagerkom sa nemusel zoznamovať, keďže prvý muž mesta je zároveň aj poslancom vyššieho územného celku. Reč preto bola už od začiatku o spolupráci na konkrétnych projektoch. Rekonštrukcia Potatranského múzea, budovanie cyklotrás či výstavba kruhového objazdu pri Bile. To všetko sú projekty, ktoré by sa bez požehnania kraja podarili len ťažko. A podľa toho, čo ako viem, aká bola stále spolupráca s mestom Poprad a v podstate ako funguje samosprávny kraj, že je predpoklad, aby sme tieto veci dali dokopy. Medzi najvyššie priority radnice patrí výstavba už spomínaného kruhového objazdu, ktorý si križovatka ulice Slovenského odboja hraničnej priam pýta. Kruhovú križovatku máme v štádiu riešenia a štúdiu, je tam vypracovaná štúdia alebo pracuje sa na nej. Podľa tých informácií, ktoré som mal od pána primátora aj od pána viceprimátorov, že v prípade výstavby Kauflandu by fakt už to bola veľká nutnosť. Už sme v podstate taký jeden kruhový objazd urobili tu na meste Poprad, takže nepredpokladám, že by bol veľký problém to vyriešiť ešte zase opakovane. Predseda i primátor boli zvedaví aj na prebiehajúce práce na rekonštrukcii Potatranského múzea. Je odovzdané stavenisko, pozrieme, ako práce pokračujú. Veľký unikát je hrobka. A tu bude teraz závisieť od toho, keď sa to celé dokončí, čož by mohlo byť možno toho roku, keď nie tak na druhý rok, aby sa to vedelo aj predať. A to bude asi aj otázka pre oblastnú organizáciu cestovného ruchu a krajskú organizáciu cestovného ruchu. Aj o tejto téme sme napríklad vyprávali. V neposlednom rade jednou z tém bolo aj stredné školstvo. Máme tu gymnázia, stredné školy, potrebujeme sa baviť aj o telocvični, ktorá je v hroznom stave a mala ju prenajme niekedy zdravotnícka škola, ako čo s ňou ďalej do budúcna. Bývalá telocvičňa základnej školy Francistiho bude predmetom ďalšieho rokovania medzi mestom Poprad a Prešovským samosprávnym krajom. Tejto téme sa ešte budeme venovať.